My sme sa dnes s Juniorom veľmi infantilne bavili, viete, tak úplne detská hra, že si meníš prvé písmená na... Čarian Mekovský. Čarian Mekovský, hej. Michal Mudák. Farcel Morgáč. Áno. Turaj Jabaček. Turaj Jabaček je dosť zlé. Ale, ale ja som si spomenul na svojho suseda, ktorý sa volal Lukáš Šustr. Akurát ty máš problém, že je to stále. Ja som si v pohode. Vlado, taký ako ty, nám už neprvý raz pokazili hru. Pozri, tiež som na to myslel minule, lebo bol tu Tony Porucha a tam, keď vymeníš PSR-kom, tiež to vyjde niečo. Tony Porucha. Áno.